Veľkochovy živých hospodárskych zvierat, najmä ošípaných, hovädzieho dobytka a hydiny, sa častokrát stretávajú s problémami týkajúcimi sa zabezpečenia a najmä udržania čistoty v rámci svojich prevádzok. Práve čistota priamo vplýva nielen na spokojnosť zvierat a ich zdravie, ale aj na zdravie zamestnancov, ktorí s týmito živými zvieratami denne prichádzajú do kontaktu. Osobitnú kategóriu tvorí chov hydiny, najmä veľké prevádzky s tisíckami sliepok. Pre každého chovateľa predstavujú choroby v rámci takýchto chovov nesmierny problém, najmä pokiaľ sa jedná o tak závažné ochorenia, ako je napríklad vtáčia chrípka, ktoré výskyt vie byť likvidačný. Preto naša spoločnosť Detect Air vyvinula jedinečný zlhčovaco-dezinfekčný systém Hydrofog, ktorý výrazne znižuje nebezpečenstvo nákazy. Patentovaný systém vďaka vysokému tlaku a tryskám navrhnutých špeciálne pre chovateľov dokáže rozprašovať kvapalinu na tak jemnú nekondenzujúcu hmlovinu, ktorá priestor nezmáča, napriek tomu ho však vydezinfikuje, ochladí, zníži prašnosť o približne 80% a týmto spôsobom ho kompletne vyčistí. Zdravšie prostredie sa prejaví v nižšej mortalite, zvýšenej produkcii nosníc a v celkovej čistote celého zariadenia. Kontaktujte nás, radi zodpovieme vaše otázky a radi vám systém predvedieme.